Takže bam! Čaute, tu je Sepko a vítajte v ďalšom videu. Dneska máme ďalší tutoriál a to je inštalácia. A aká inštalácia? Ideme nainštalovať Windows. A nie iba taký Windows. Windowsov je kopu. Windows XP, nie, Windows 95, Windows XP, Windows 7, Windows 8 jednotka a Windows 10. Tak čo ideme inštalovať? Pravda je taká, že ideme nainštalovať Windows 10. Lenže musíme to veľmi rýchlo, lebo nie každý môžete vidieť, že môj notebook vie niekedy dosť spomaliť režim. A viete, ako spomaliť režim? Ako som to myslel? Myslel som to tak, že môj notebook sa správa tak, že ide naprv rýchlo, že ide rýchlo ako blesk a potom sa spomalí. Sa spomalí ako slimák, takže je spomalený. Takže budeme musieť veľmi rýchlo. Takže mňa veľmi bude ľutovať, mňa veľmi mrzí, že budem takto musieť dlho natáčať, že ja nemám rád, keď dlho natáčam, lebo sa mi to dlho bude renderovať, tak bohužiaľ budem musieť niečo vymysleť. No a poďme na to. Ako prvé, ak inštalujete Windows na notebooku, tak radšej si toto dajte. Napájanie ku zdroju, alebo hocičoho. Keď máte na počítači, tak to netreba. No, takže, ako prvé, diváci, musíme dať túto, dať USBčko tu, takže dáme tu, tak pripojené. No, a ideme na to. Zapneme počítač, vlastne počkaj, nezapneme počítač, tu je taký čudlík. Ak máte takýto istý notebook ako ja, tak tu odzadu toho napájania je taký malinký gombík. Tak ten gombík kliknite. Teraz sa vám zapne počítač, a tunak vidíte menu, ja vám to ešte približím. No, tunak máte menu, máte tu normálny setup, že môjete, normálny setup znamená, že pôjdete rovno do Windowsu, ten, ktorý ste si nainštalovali, Windows setup, to je pôjdete do BIOSu, a boot menu, ten ideme teda vyskúšať, a system, rekordy, to neviem, čo to je, takže dajme na to. Takže dáme, že boot setup, myslím boot menu. No, tu tak sa vám teda vyskočia tieto dve kontrolky. Windows boot, to je normálny Windows na disku. Toto dolné, to je to USBčko, čo sme teraz pred chvíľkou vyšuchli tam na to portu, takže dáme toto. Takže dáme, že enter. No a dáte, že ak máte, no ja by som vám radil, ja vám to trošku dám takto tu, aby ste to pekne videli. No ja vám radím, aby ste si mohli, ja vám radím, že by ste si dali 64 bit. Keby ste si dali 32, tak je to niečo iné. No, ja vám to poviem takto. Potom keď si dajte, vyberte si tam hocijaké. Keď si tam dáte 32 bit, tak pôjde vám to, musíte mať dobré rámky, takže ja mám 64 bitové rámky, takže mne to pôjde, tak no. No a diváci, keď vám to mám takto povedať, tak potom kliknite enter. Lenže, keď inštalujete Windows, tak musíte niekedy tu takto dať medzierku, ale že to je iba urobené pre Windows 7. Keď je tu napísané, že niečo, taká kontrolka, tak kliknite dvakrát takto. No, takže teraz sa vám tu niečo zobrazuje, teraz vám to trošku približím. No, čo to tu máme? Čo to je? No, to je taká ikonka na inštaláciu. Takže, čo to tu máme? Máme tu jazyk a inštalácia, to je slovenčina, takže toto si radšej skontrolujete, či nemáte v angličtine alebo v češtine. Ja by som to radšej dal na slovenčinu, ak máte radi. No, potom dajte, že ďalej,
No, ak máte pokazený počítač, alebo niečo sa vám počítačom deje, tak dajte, že toto. Toto dajte, že oprava počítača. Dáme, že inštalovať. No, mohli ste si všimnúť, že ten kurzor je taký iný, že to není Aero kurzor. Je to taký starý XP-čkový kurzor. Môže, bohužiaľ, keď inštalujete napríklad, keď ja vám poviem, keď inštalujete Windows 8 alebo Windows 8 jednotku, tak si môžete všimnúť, že tam je Aero. Je tam Aero kurzor. Lebo to, oni to tak vtedy vymysleli, že, bo oni povedal, asi Microsoft povedal, že radšej bude tento XP-čkový. Ja vám to približím zase. No, tak máte, že či súhlasíte, či tu máte taký popis, ak chcete, tak si to môžete čítať, my to nejdeme čítať. No, ďalej tu máte súhlasíme, toto radšej kliknite, bo nebudete, vás to nepustí. Dajte, že ďalej. No, ak chcete, tak môžete si dať inovovať, že si môžete dať lepší toto upgrade, si môžete dať. Takže dajte si vlastná inštalácia, dáme, že kliknúť. No, tu na tento disk, tu jak vidíte, koľko ja mám na, koľko môj notebook má veľa diskov rozdelených. Strašne veľa, že? A zrazu prečo mám spomalený notebook? Tak radšej dáme, že toto, nie, toto dáme, že odstraniť, to XXX-ko. Ja nie, nemám teraz poplatený jazyk, tak preto budete trošku taktívne. No, teraz musíme počkať, kým sa mi načítala, lebo sa mi budú všetky súbory na pracovné ploche, všetko sa mi vymaže, úplne všetko. No, ďalší, vymažeme. Toto všetko ideme vymazať a rozdelíme to na dve disky, dva disky, som sa pomýlila. No, tak, dajte, že áno, okej. Okay. Počkaj, kým sa mi všetko vymaže. No. Ešte vymažeme. No. Máme toto jeden disk. Lenže, diváci, lenže budeme musieť urobiť novú. Takže dáme nový a tu ak si môžete potom dať, aký viacej môžete si použiť. Takže dajte použiť. Že hej. Že mi ešte jeden, ešte mi jedno pridá. Systém mi ešte jeden pridá, takže tam budeme mať ešte systémový disk. Mám podozrenie a ešte jeden bude iba dátový disk. Mám podozrenie. Teraz to chvíľku sa bude načítávať, lebo musíme najprv zistiť tomu disku, aké rozdelenie treba. No, tunak máme rozdelené megabajty, tu máme systémové. Takže jdeme na tento 232,3 gigabajtový nainštalovať systém. Takže dáme ďalej. No. No a teraz to bude chvíľku trvať, takže ja vás na chvíľku stopnem a keď už budeme ku koncu, tak vám potom poviem. Takže uvidíte, keď to bude hotové. No, tak, teraz keď sa nám reštartoval, tak teraz sa nám tu napíše, že púšťajú sa služby. Takže nič, nebojte sa, mám tu iba o rezávek, teraz si niečo vyrábam. Všetko tak. No. No a už pôjdeme rovno do systému, lenže ešte nepôjdeme do systému, takže či sa nám niečo nastavuje. Zariadenia sa pripravujú. No.
Tak, teraz sa pripravuje, teraz sa reštartuje. Na chvíľku. No, teraz mi píše, že sa reštartuje. Takže za niekoľko sekúnd, za niekoľko minút, bo toto chvíľku potrvá. Ani nie, potrvá. To iba teraz bude nastavovať, že kedy sa reštartuje, takže za minútku, za dve sa to reštartuje. Sa pripravuje Windows, takže preto to bolo teda. Už to bude za chvíľku hotové. Inak keď sa on to reštartuje, tak potom odpojíte naspäť tento, potom naspäť odpojíte ten, toto, USBčko, aby sa vám to nezopakovalo, čo sme pred chvíľkou robili. Iba keď sa vám to zopakuje, tak budete musieť oznova natáčať. No, a tu vy predsa nechcete. No, to bude nie. Veru nie. No, takže, konec vymýšľania, takže takto, fuj, ne, nejdem ani jesť, toto, takže, no a ešte minútka, ale ešte bude. No. Ja vás stopneme, bo to bude asi toho. No, už sa nám to reštartovalo. Vlastne, áno, reštartovalo a teraz to pôjde rovno do systému. No. Tak? No, teraz vám môžete vidieť na zrkadle. Ahojte, ahojte, ahojte. No a to. A inak, by the way, ak by ste náhodou chceli náhodou takúto, keby ste si náhodou chceli stiahnuť Windows 10, rovno ISO, a chceli by ste si náhodou nainštalovať, tak vám to dám dole do popisu. No a inak, hore tuto v karte, tuto hore karte budete mať ďalšie moje videjka. No, teraz sa to načítava. Pardon. Som si gurgol, lebo bublinky mi idú z čriev. To nie je dobré. Mám trošku pokazaný žalúdok, neviem prečo. Neviem prečo mám pokazaný žalúdok, asi ani neviem. No ja. Tak teraz ma môžete vidieť zdravo, takže ja vás teraz na chvíľku pokývam. No. Neviem, prečo sa to tak dlho načítava. Hej, lebo disk je disk. Keby tam bol SSDčko, to by to išlo rýchlejšie, že? No ja. No,
Už som sa zlako, že sa mi ukáže modrá smrť. že sa mi ukáže blue screen my dead. Blue screen, že blue screen my dead. Že sa mi ukáže, že modrá smrť a už som sa zlakol. Ježiš Maria, neviem prečo. Neviem prečo. Pri tom ani nie. No. Teraz sme v systému. Takže teraz sa inštaluje systém. Ešte teraz moment. Toto videjko trošku bude dlhé, lebo kvôli disku to ide trošku pomalo, takže ja za to nebudem môcť. Ak sa mi to bude renderovať na mojom videu, lebo ja to budem striať na OBS, ja to budem striať na Sony Vegas Pro 14, takže chvíľku to bude trvať. Čím viacej veľa gigabajtov, čím viacej sa to bude dlho stiahovať. A keby to bolo 5-terový súbor, tak to bude možno aj 2 mesiace stiahovať, lebo 5 terov, to vôbec nie je sranda. To vám poviem, že to vôbec nie je sranda. Moment. Teraz sa mi niečo načítava. Ale neviem, čo sa mi teda načítava. Teraz sme síce sme na nastaveniach, to viem. Takých hlavných nastaveniach. Onže musíme nastaviť veci, ktoré síce ešte ani systém nemá. Takže musíme to nastaviť. Naozaj vám to dám dole do popisu, keby ste si náhodou chceli stiahnuť ISO alebo neviem dačo také, tak ja vám to dám dole do popisu. No a môžete si to potom stiahnuť. Dáva stopnem. No, už sme sa tu dostali. No, tak máme, že akom oblaste bývame. No, začíname sa osobno, je správna. Takže Senegal, no v Senegal určite, že nie sme Senegal, ale sme normálne Slovensko. Dáme, že Slovensko, dáte, že áno. No, čo ďalej? Je to za tie základy, aby ste mohli vedieť, že to sú iba základy. No, ďalej, klavesnica, áno, je to slovenská klavesnica, dáme, že áno. No, ja ďalšiu klavesnicu nechcem pridať, že vynechať. Teraz mi sieť píše, že ale sieť ja nechcem ešte načítavať. Ja sieť nemám. Nemám sieť. A chcete, tak si tam môžete dať sieť. Takže nechcem, takže dajte, že toto. Toto dajte. No. Kto bude používať tento počítač? No, ja to budem používať, takže dáme tam. Vás teraz približím. Tak. Takže subcommand.v, to je môj počítač. Takže takto. No. Ďalej ideme. Takže tam. Takže tuto. Viete čo? Áno, dobre. Ďalej. Heslo netreba. Na čo heslo? Keď môžeme... Môžeme sa kľudne prihlásiť, keď inak, tak. No. No, ja za toto vlastne, ak chcete, tak si toto môžete dať, že ak chcete, tak si dajte áno, že ja to nechcem. Takže ideme ďalej. No, takže. Takže rozpoznávanie reči. No, ja by som si dal rozpoznávanie reči, lebo neviem, kedy to môže byť hotovosti.
Ja si dám. Áno, budem používať počasie aj plochu. Že toto netreba. Toto netreba. Základné. Nechcem mať dotykový mobil. Nie, nechcem mať dotykové. Nie. Nie. No a. No. No a už mi píše, že dobrý deň. No a už sme skoro pri štarte. Všetko pre vás pripravujeme. No, už to bude za chvíľku. Môže to niekoľko minút trvať. No hej, takže ja vás stopnem. Ja vás na chvíľku stopnem, lebo to je napísané, že to niekoľko minút bude trvať, lebo to je naozaj pravda. Takže ja vás na chvíľku stopnem. Už to bude. No. A už sme v systému. Dokonca aj zvuk funguje. Dobre. Už mi už píše, že už mi našlo taký driver. Takže kliknem pravým tlačítkom. A ideme do... Ne, tu tak asi nastavenie nebudú. Takže bude... Hej, dobra. Tunak, áno, áno. Takže dáme to prispôsobiť. To na veľké, bo som takto zvyknutý dávať na veľké. Neminkote. Dávaj, že farbu, lebo takáto biela sa mi nepáči. Chcem mať takú čiernu. Všetko tmavé. Všetko tmavé. Dobre, máme tmavé. No a ďalej sa mi nepáči táto modrá, takže dáme si moju obľúbenú zelenú farbu, lebo to je moja obľúbená farba. Niektorí neviete. Takže zelená je na svojom mieste, takže dáme túto križík. Ale toto ja nepotrebujem. Takže pravým tlačítkom zrušiť. Takže ja to nebudem potrebovať. Dáme túto. No, takže tak sú toto. Idem pozrieť aktualizácie. No. Že vyhliadávanie aktualizácií. Takže to už by sme mohli... Aha. Tak, aha, tak nič. Čo je tuto? Ja, dobre. Dobre, ak sa vám toto videjko páčilo, nemusíte vedieť, akú má Wi-Fi. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite mi dať veľký palec nahoru, napísať dole do komentárov, ako sa vám toto videjko páčilo, či by ste náhodou chceli pokračovanie takovouto istou inštaláciou, že Windows 7. No a... A ešte mi nezabudnite mi dať odber, lebo ja si to veľmi zaslúžim a chcem pokročiť s tou odberateľou. Takže sa majte a papa. Fáš.